Vítajte všetci kamionisti, kamionistky a kamionšita po naozaj dlhej dobe bez akýchkoľvek videí všeobecne na kanále, nielen čo týka Aerotrack Simulatoru, aj ďalších. Viem, že to bolo naozaj dlho, dôvody boli rôzne, okrem malo času a plus, že som sa zaoberal ešte inými vecami a inými hrami a plus aj nejakými tými ďalšími vecami okolo, tak to bolo aj to, že mal som aj istú trošku nechuť, alebo nemal som lepšie povedané náladu točiť videa, popravde sa priznám. Všeobecne aj na YouTube, pretože YouTube trošku začína blbnúť, človeka to trošku dosť odrádza chvíľami, to točenie na YouTube. Všetky tie problémy, ktoré musí človek prekonávať, tie flagy rôznych nezmyselných firiem a podobne, človeka naozaj dokážu dosť odradiť od toho entuziasmu do točenia tých videí. Samozrejme, vy ako ľudia, čo za mňou stojíte, čo pozeráte moje videá, čo vás to zaujíma, tak to samozrejme človeka láka znovu pre vás točiť ďalšie a ďalšie videá, ale dopredu úplne nebyť vás, tak úprimne na tom by to človeka asi ani na tom YouTube už nebavilo. Tá komunita je naozaj dôležitá, mňa dokáže osobne nesmierne táto vec najviac podržať na YouTube, pretože všetky tie veci okolo YouTube, čo sú negatívne, tak vy dokážete naozaj obrátiť v pozitívum a prinútiť človeka myslieť pozitívne a tešiť sa na ďalšie veci. Takže po naozaj dlhšej dobe, čože už skoro tuším, že mesiac, keď nerátam livestreamy, ja som medzi týmto aj livestreamoval, veľa z vás to nevidelo, čo ma taktiež sklamalo, pretože veľa z vás chcelo, aby som livestreamoval a nakoniec, keď som začal, tak dohromady tam vás tam bolo dosť málo, čo som ostal prekvapený. Pretože vrajím, veľa z vás vravelo, že kedy bude livestream, či budem streamovať, a keď som povedal, že to začnem, tak ste boli radi. A keď vo finále som livestreamoval na Twitchi, mám tam stále kanál, streamujem tam priebežne aj takto, a teraz som, koľko to bolo, nejaké 3 dní dozadu, 4 streamoval náhodne a proste veľa z vás tam nepríde, čož ma taktiež dosť prekvapuje, lebo najskôr chcete niektorí z vás, aby som streamoval a potom na streamy nechodia ľudia, čože zvláštne. Pre mňa dosť to bolo také prekvapujúce. Neviem, ale budíš, som znovu na YouTube, idem zase točiť nejaké videá začať, ja dúfam, že sa vám videá budú páčiť. Začínam dneska, začneme s Eurotrack Simulatorom 2, ako vidíte. Viem, že to není asi úplne najobľúbenejšia hra, ale chcel som si vybrať hru, ktorá je taká pokojná, jednoduchá, nemusím pri nej nejako rozmýšľať a vymýšľať. A plus som sa chcel s vami podeliť o nejaké veci, takže ja si myslím, že táto hra je na to úplne ideálna, pretože človek nemusí môcť myslieť na tú hru, ale môže myslieť aj tak okolo veci, čo ho zaujímajú, trápia a čo sa dejú. Takže kvôli tomu to bude dneska Phoebe Grace, Volvo FH a 600-koňový a budeme viesť, ale vojenský úžasný náklad dneska. Sme vo Varšave, prší síce, ale budeme viesť naozaj krásny náklad, aj naozaj ťažký. A ideme sa rovno pozrieť, čo to bude za náklad. Takže ideme rovno do hry, vidíte, že prší, takže si naštartujeme. Zapneme svetla a nacúvame si. Vidíte, pred nami máme tú vojenskú techniku. No. A máme na výber. Je tu K60 kasatka, je tu AH-64-9 Apache a je tu T-80 účko. Ja som si povedal, že chcem aj takú pomerne rozumne dlhú trať, 300 km je také akurát si myslím. A je to navyše, vidíte, najťažší náklad z týchto vojenských. Takže dáme si T-80U a na budúce v ďalšom videu by sme sa napríklad mohli dať tento Apache alebo túto kasatku, aby idú do košíc, takže vzdialenosť je prakticky rovnaká, len by to bolo rozdielne, pretože tej vojenskej techniky sa málo objavuje, ten mod je urobený tak, že sa objavuje dosť výnimočne iba v niektorých mestách. Takže dneska si dáme teda toto extra ťažký náklad, si myslím 46 tón je naozaj veľa, T-80U a zoberieme, príjmeme prácu. A poďme ho naložiť rovno. Vidíte, máme ho pripravený ten náves. Takže si ho sa tu natočíme rozumne. A bude vybavené, takže dúfam, že tam teraz dobre nacúvam. Vôbec neviem, kde je vďaka tomu dažďu. Počkajte, ešte zle. Veľmi zle idem. Boženku, čo robím? Neviem. Trochu to skrivo, dokonca viac ako krivo, ale
Fú, jak som naskočil. To som zobral práve dvakrát dobre. No, takže sa pohneme trochu dopredu, aby sme si ukázali, ako vyzerá ten náklad. Podľa mňa naozaj nádhera. Takže keď sa pozrieme, toto je T-80, nádherný, nádherný tank podľa môjho názoru. Fakt krása, tie modely sú pekne spracované, majú svoju váhu aj všetko. Fakt to sa odráža na tej cestovnej rýchlosti, aj keď to ťaháte do kopca, je všetko. Z tých 46 tón bude naozaj sila, lebo má 600-koňový motor stále. Takže to, že som livestreamoval na livestreamoch, neviem, či som viezol tiež tento tank, mi sa zdá, že možno, že tiež, ale väčšina z vás ho nevidela, takže to vôbec neprekáža, budem ho viesť znovu a potom si ho vrajím, odvezieme tieto vrtuľníky, pretože to mám uložené, takže hoci keď sa tu vrátim, aby sme mali čo najviac tej vojenskej krásnej techniky, ktorá je fakt úžasná. Takže sa vrátime späť do kabíny a poďme na našu voyage, na našu cestu, na našu púť sa vydať. Dúfam, že sa už teraz zase videá budú na YouTube, budem sa snažiť uploadovať častejšie rozhodne, pretože musím sa priznať, dosť mi to aj chýbalo, ale vravím, na druhej strane zase tá nechuť k trošku k tomu natáčaniu, veď brzdí, vidíte, aká je brzdná drahá, úplne brutál, skoro som to nedobrzdil, len tak, keď sa aj pozriem, že kde som vlastne zastavil, tesne pred čiarou, paráda. Takže aj ten YouTube dosť človeku znepríjemňuje a znechucuje to natáčanie a vážne jediné šťastie, že tá komunita ľudí, proste vy mi dávate tú chuť do toho natáčania. Teraz som sa taktiež kvôli vám hlavne odhodlal natáčať, pretože som si povedal, že naozaj už treba. Viem, že veľa z vás sa pýtalo, alebo veľa z vás, niektorí z vás sa pýtali, kedy budem znovu natáčať, či budem natáčať vôbec a podobne. Áno, budem natáčať. Len vravím, YouTube to strašne znepríjemňuje človeku a plus ešte, keď človek má chuť si potom fakt len tak oddychnúť pri niečom a nerozšťuľovať sa. Ja som napríklad teraz hral veľa, sa priznám, Diablo 3. Naozaj som ho hral mohutne, pretože bol tam bonus experienceový, takže som po dlhej dobe naozaj zapol Diablo 3. Mám ho dlho kúpený a dlho som ho nehral, ale vďaka tomuto som si vyleveloval aj postavy, aj všetko. Znovu sa mi začalo pomerne páčiť, že ma to chytlo, že som hral vo voľnom čase veľa Diablo 3. Keď som si chcel oddychnúť nejaké iné hry, proste čo som doteraz nehrával, hlavne také tie veľké ačkové hrávam na Twitchi. Tie streamujem, pretože na YouTube tieto ačkové tituly od veľkých firiem nechcem nahrávať z dôvodu, že YouTube to strašne rád, naozaj mohutne rád flaguje, dáva zhody 3, 8, 6 a neviem akých ďalších strán. Viem, že to nebolo v porade správnom povedané, ale proste YouTube je v tomto absolútne hrozný. A preto, aj keby som strašne chcel natočiť nejaké video z nejakej inej hry, z nejakej veľkej hry, tak nerobím to, pretože vravím, YouTube proste vám znepríjemňuje tak brutálne, život vám s ním znepríjemní a všetky firmy, ktoré aj, ja neviem, existujú na tom svete, telefón ma teraz vôbec nezaujíma, teraz dostanem pokutu určite. Ó, nedostal som, oranžová, yeah! Takže proste YouTube for the win by som povedal. Takže kvôli tomu nenatáčam videá z tých veľkých hier. Kvôli tomuto, preto som sa rozhodol na Twitchi ich streamovať, hrať ich tam. Je to o mnoho lepšie. Twitch má našťastie politiku copyrightov zatiaľ o mnoho brzdí. Ja mám plnú brzdu zmačnutú, nedokážem to ubrzdiť. Twitch má politiku ohľadne týchto copyrightov o mnoho zatiaľ príjemnejšiu. Vravím zatiaľ. Je dosť možné, že sa to potom taktiež prenesie na Twitch, to táto zloba copyrightov a aj tam to bude zakázané. Zatiaľ to tam našťastie není. Navyše, čo umožňuje Twitch, výborná vec. Môžete tam taktiež nahrávať videa. No nahrávať. Ono vám to tamto video uloží. Čiže keď mám nastavené automatické ukladanie, ja odstreamujem a môžete si video týždeň potom ešte stále pozerať. Ono sa potom zmaže automaticky, pretože nemám partnerstvo. Keby som mal partnerstvo, video tam tuším, že ostáva trvalo, ale nemám partnerstvo, takže sa to Twitch si to postupne nejako premazáva. Neviem presne, aký je interval, možno týždeň, možno viac, možno menej. Ale proste, aspoň ten týždeň to tam je, čiže to môžete kľudne pozrieť, takže rád vás naozaj uvidím na svojich streamoch na Twitchi, pretože musím sa priznať, streamovanie je super. Pardon. Nejako ma rozkašľalo. Streamovanie je fakt super, fakt ma baví. Veľmi ma to zaujalo, je to aj s vami, tá komunikácia o mnoho bližšie
v reálnom čase všetko. Môžete sa pýtať, odpovedám, reagovať na to, čo hrám, alebo čo by som hral na budúce a podobne, ako sa vám to páči, vaše názory, pripomienky, to strašne fajn. Je vravím, jedne, čo ma sklamalo, je, že napriek tomu, že dosť veľa z vás chcelo, aby som streamoval a pýtalo sa, že kedy bude stream a či budem streamovať, tak keď som konečne začal, tak veľa z vás na ten stream ani neprišlo a to som odával na hlavné stránky. Potom som už na hlavné stránky ani nedával, teraz už väčšinou dávam o streamoch vedieť cez Google+, takže keď si budete kontrolovať svoju Google schránku, nájdete tam väčšinou odo mňa pozvanie. Mám tam väčšinu z vás zatiaľ pridanú, aj keď všetkých mi to nedalo pridať sa, pretože bolo to bloknuté, neviem, či to máte vybloknuté na účtoch svojich vlastných, alebo neviem, v čom je problém. Nedá sa každého z vás si pridať do kruhov, ako som chcel, ako som pôvodne plánoval, nedalo sa. Plus Google Plus má ešte aj tú nevýhodu, neviem, či to bola vtedy chyba, možno, že bola iba chyba, ja neviem, ale keď som poslal aj pozvanky, nemohol som poslať každému pozvanky v istom čase, ale iba naozaj niekoľkým ľuďom, čo som nepochopil, teraz zase sa mi stáva, že zase normálne vás môžem pozvať a není problém zatiaľ, takže naozaj neviem, to už asi zase napravilo, ale proste teraz posielam množstvo pozvanok alebo väčšinu pozvanok na streamy cez Google Plus, proste dám tam oznámenie streamu, kedy začína, z čoho asi približne bude a proste založím si, teda označím skupiny, ktorým to chcem všetkým oznámiť, teda proste kruhy a pošlem. Čiže naraz, keď vás je v tom kruhu napríklad 30, 40, 50, tak to všetkým vám by malo dôjsť. Ak nedojde, nie je to moja chyba, je to chyba Google Plusu, alebo niekde na serveroch sa zase niečo skonilo. Takže väčšinou takto vravím, tie streamy ma naozaj bavia a Twitch sa mi pomerne naozaj pozdáva. Hlavne vďaka tomu, že pri streamoch si môžem púšťať aj hudbu. Normálne, čo počúvate denne v rádiách, alebo nielen v rádiách, ale proste nejakých známych DJ-ov, čo v rádiách dajme tomu nehrajú. Ale ja mám napríklad hudbu od nich naozaj rád, tak si to môžem kľudne pustiť. A Twitch ma nevyblokuje, nevypne mi to, dokonca mi to video uloží na ten týždeň a môžem si v pohode popri tom komentovať, hrať, rozprávať sa s vami, všetko. Čo je strašne fajn. Preto ten Twitch ma dosť zaujal, aj keď kvalita obrazu je nižšia kvôli tomu, že nie som partner Twitchu, nemôžete si žiaľ vybrať kvalitu prehrávania, či chcete v takom rozlišení, alebo v takom rozlišení, alebo v takej kvalite, a v takej kvalite, nie v rozlišení, rozlišení to mám vždycky 720p, väčšie mi zatiaľ taktiež Twitch neumožňuje, pretože všetko je to obmedzené samozrejme partnerstvom. Keď chcete viac ako 720p natáčať videa, musíte mať partnerstvo s Twitchom. Takisto, ak chcete natáčať, teda aby mali diváci vaši možnosť zvoliť kvalitu streamu, takisto musíte byť partnerom Twitchu. Ale toto všetko nevadí, pretože keď ten stream dám na príjemnú kvalitu, tak ide pomerne dobre. Kvalita obrazu je podľa mňa úplne v pohode na to, že nie som partnerom Twitchu a že to natáčam cez Open Broadcaster, čo nie je vôbec platený program, čiže je to program zadarmo. Na streamovanie na Twitch, úplne podľa mňa dostačujúci načiatok na všetky tieto propriety a veci, takže sa mi proste Twitch sa mi naozaj páči, YouTube je tiež fajn, vravím, strašne problémy má s týmito vecami, copyrightami a nezmyslami a fiktívne firmy si narokujú copyrighty a rôzne tieto veci na hry alebo na záležitosti, ktoré vôbec nie sú ich, vôbec nemajú čo s tou hrou danou robiť alebo s daným softverom a podobne. A YouTube to vôbec nerieši, iba vás vyflaguje zo 15 krát s prepáčením a vy buď to video mažete, alebo sa dohadujete, alebo mažete zvuky a furt niečo. Je to strašne otravné, takže kvôli tomu YouTube dosť zatiaľ podľa mňa veľa ľudí v poslednej dobe aj odlákal od seba, pretože čo ja tak pozerám po ostatných let's playeroch, alebo proste gameplayeroch, čo točia videa z hier, dosť často sa už teraz stáva, že točia raz za týždeň video, čo mám niektorých často pozeraných aj ja, a nemyslím teraz zahraničných, myslím československých youtuberov, a niektorí točia naozaj videa raz za týždeň už iba teraz, alebo raz za 3-4 dní, ani to nie, predtým točili čo deň, teraz o mnoho menej, samozrejme majú menej času. A takisto ja toho tiež si chcem len tak niekedy oddychnúť a tiež nenatáčať. Chápem, že to je aj tým, ale podľa mňa je to aj tým, ako ten YouTube sa proste začína meniť a dosť to znepríjemne vrajím týmto gameplayerom život, si myslím. Naozaj, kým natáčate nejaké vlastné veci čisto iba, že ja neviem, točíte vlogy čo deň, že vstal som ráno z postele s troma prstami nahore a štvrtý prst som mal neviem kde, tak ako
toto YouTube nemá problém. Ale jakmile začnete natáčať nejakú hru, čo chápem, lebo je to samozrejme, nie je to vaša tvorba. Hej. Ja to beriem. Na jednej strane to chápem, že tvorcovia musia byť nejako chránení, že kvôli tomu je to všetko urobené, ale na druhej strane, aby vážne vás, keď vás netrolí firma, ktorá tú hru alebo ten daný software na ňo práva má, netrolila, ona vám dá pokoj, ale vytrolí vás nejaká firma alebo proste vymyslená spoločnosť fiktívna, nejaká blbosť, čož proste iba štve ľudí na internete a toto vám pošle, že tam máte zhodu a oni s tým vôbec nemajú čo robiť a teraz sa s nimi máte dohadovať, dožierať a ešte vám pošle napríklad ešte druhý odpoveď, že predsa len to je naše, keď to ja stále ich není. A tým pádom vám už nič neostáva na ten ďalší krát už iba zmazať buď to video, alebo zvuk, alebo niečo. Robí to strašne nepríjemné veci na tom YouTube a znepríjemňuje to život na tom YouTube doslova. Preto podľa mňa veľa ľudí prechádza na streamovanie. Naozaj pozerám čo veci ľudí, že je na tých streamoch. Československá YouTube scéna sa tam presúva. Zahraničných veľa ľudí je tam. Fakt budujú si teraz silnú základňu hlavne na Twitchi, pretože zatiaľ Twitch, vravím, nemá s týmito vecami problémy. Keď máte dosť followerov, obľúbenosti, pozeráte, získate aj členstvo v Twitchi, môžete potom umožňovať svojim vývrom, aby si zmenili kvalitu, užívali si vás, fakt je to úplne o niečom inom, je to úplný zážitok ako na YouTube. Viem, že aj YouTube má streamovanie, ale priznám sa, že dosť problematické chvíľami. Sice si tam môžete vybrať kvalitu, čo je super, ale nie vždycky to funguje, ako by malo tiež. Twitch taktiež není bezchybný, to nebudem tvrdiť. Ich servery sú taktiež dosť pretežené natoľko, že niekedy to seka, aj keď by nemalo napríklad a podobne. Ale neprišiel na čatok Twitch vhodnejší, ten blbec prečo brzdí, vhodnejší ako YouTube na streamovanie. Aj keď veľa z vás sa pýtalo, že prečo nestreamujem, alebo veľa z vás, tí, čo ste pozerali ma na streame na Twitchi, ste sa pýtali, prečo nestreamujem na YouTube, no kvôli tomu, pretože YouTube má trošičku niekedy to, keď to funguje dobre, keď to nefunguje, čože dosť často, tak je to zase na koňa a mne sa nechce s tým dožierať, na Twitchi si pekne nastavím, čo je a väčšinou to vďaka Bohu funguje. To, že je to náročnejšie, môže byť, ale tak s tým ja už nepohnem, je to proste tak nastavené, ale Twitch mi vrajím zatiaľ vyhovuje aj kvôli tým copyrightom, že si tam môžem púšťať hudbu, čo na YouTube samozrejme nie je. V livestreame na YouTube, keby som si pustil video, tak by mi prišla upozornenie, že to nesmiem púšťať, keby som nadával, mi príde upozornenie, že nesmiem nadávať a tak ďalej, proste YouTube je brutálne s prepačením obmedzujúca záležitosť teraz, aj keď ten stream má, že je to jednoduchšie, že si môžete brať tú kvalitu, má kopec obmedzení, hlavne ten copyright, všade trieskajú pomaly aj za to, že si pľuvnete iným spôsobom, ako niekto má na to značku, tak ešte aj to vám odflagujú, že ešte ste si pľúvli ináč, ako pľúve niekto iný, že má na to s prepačením copyright, takže kvôli tomu to na YouTube taktiež nestreamujem, ale na Twitchi. Takže vravím, že budem točiť videa aj na YouTube znovu. Ja dúfam, že mi prepačíte tú prestávku, pretože naozaj som si chcel od toho YouTube oddychnúť. Fakt som na to nemal chvíľami vôbec chuť točiť. Neviem, kolik teraz som asi zarobil, alebo neviem. Nemal som to, alebo mi do banky asi platilo sa, neviem. Nemal som naozaj som nemal nejakú veľkú chuť točiť na YouTube. Videl som vaše reakcie, som čítal aj všetko. Ale naozaj, keď není chuť, nebudem točiť, pretože nemalo by to proste úroveň, nebolo by to proste nejako zaujímavé ani pre vás, podľa môjho názoru, a ani pre mňa, keby som sa nejako silil do toho natáčania. Teraz, popravde sa priznám, fakt som mal chuť točiť, pokonečne ma chytila znovu taká tá chuť vnútorná, že poďme niečo natočiť, poď niečo natočiť, zaujímavé, vysvetliť aj prečo si nenatáčal, alebo nejako aj ten svoj stream spropagovať. Pretože aj streamovanie je super, že by som rád bol, keby ste tam chodili na ten stream, keď teda napíšem, čo najviac vás keby mohlo, bol by som šťastný. Naozaj by ma to neskutočne potešilo byť s vami tak v komunikácii a to všetko. Takže mal som chuť natočiť na YouTube teraz toto video. Vybral som si Eurotrack, pretože vraj je to kľudná hra. A môže človek pri nej rozprávať o iných veciach. A nemusí sa sústredovať na ďalšie veci ešte okolo. Ja teraz idem ako, že keby som vypil také 2 deci vodky minimálne. 2 deci vodky? 2 litre vodky. Takže kvôli tomu znovu na YouTube, takže teraz bude Eurotrack, ja by som chcel po Eurotracku dávať ďalšie video, možno že Farming, pretože ten už naozaj dlho nebol. Rozmýšľal som, že by som mu dal dokonca ten Farming Simulator aj teraz, ale vravím, treba pri ňom trošičku viac sa interesovať do tej hry, pretože chcem vysvetliť, alebo tie veci, ktoré v tom Farmingu robím, tak ma pomerne aj mňa osobne zaujímajú ešte viacej.
Takže nechcem to len tak odflaknúť, takže preto som sa rozhodol pre niečo jednoduchšie, pričom človek nemusí až tak niečo objasňovať, vysvetľovať, keď teda chce, no, keď nemu, keď... Jažinkové brzdičeče, fúha, tak toto ka naozaj nevím. Teraz vidíte, ináč hrám to, keby... Teraz neviem, do čoho som nabúral. Jasné, tam je to auto, neviem, akým zrkom sa tam dalo, ale auto. Bože, dobrý. No, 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 no poď. Neviem, prečo som to auto dalo vôbec, keďže ja sú mám právo odbočiť a nie to auto, ale proste auto. A teraz vôbec neviem, čo sa deje. Nemôžem nič urobiť, takže... Nič, musím nabúrať s celým, so všetkým, pretože to je toto... Hrám to, keby ste chceli vedieť, na verzii, hlavne, že debil teraz prešiel. Hrám to na verzii 1.8.2.5, pretože ja nemám Euro Truck Simulator 2 aktivovaný na Steame. Mám ho aktivovaný na... normálne na iba na stránkach výrobcu. Nechcel som si to zatiaľ dávať viazať na Steam, túto hru, pretože... Steam dosť často, keď potom chcete hrať offline, on keď týždeň napríklad nie ste na Steame, doslova online, že nie ste prihlásení, tuším, že nejaký to týždeň, možno že viacej, možno že menej, teraz už neviem, tak vám nechce pustiť Steam, tým pádom si nezahráte, čož ja osobne si chcem Euro Truck zahrať, aj keď nie som dlhšie na online na Steame, takže preto som si to začal neviazal na Steam, pretože má tiež svoje minusy, ktoré nemusím pri všetkých hrách mať. Takže 1.9.0 patch, ktorý vyšiel nový, je iba na Steam. Permanentne čakám, kedy ten patch vyjde normálne už aj pre vo finálnej verzii. A vtedy si ho budem stiahnuť už aj ja konečne. A vyskúšať. Pretože vyzerá, že je tam, čo som pozeral videa, tak je tam o dosť zlepšená... o dosť zlepšená... Toto nevybavujú. O dosť zlepšená... kvalita inteligencie umelej, ako sa správa proste pre mavka. Brzdí, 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 brzdí. Fúha. Pardon. Ako sa proste premávka správa, aj všetko. Malo by to tam byť lepšie, čo som videl. Vyzerá, že to aj bude lepšie. Takže ja by som ho strašne rád použil, strašne rád by som s ním hral. Žiaľ, vravím, není to vo finálnej verzii a je to opäť iba pre Steam userov, tento blbe čo robí. Je to iba na Steame, keď si zaškrtnete beta, testovanie, tuším, že za stiahovanie updateov, tak vám to stiahne. Autori z nejakého čudného dôvodu neuvoľnili tento beta update normálne, iba na Steam verzie, takže keď nemáte Steam verziu, tak choďte do haja, zaplatili ste nám peniaze, ale kašleme s prepačením na vás, čož ma dosť výrazne serie, pretože neviem, prečo by sme my mali byť taktiež, tí, čo sa to nechcú silou mocou aktivovať na Steame, byť nejako obmedzovaný takýmito vecami, príde mi to dosť s prepačením na hlavu a sranie zákazníkom na hlavu, keď to poviem takto. Úplne najideálnejšia na plnú hubu. Takže kvôli tomu to hrám ešte na 1.8.2.5, čo bola najnovšia verzia pred 1.9.0, samozrejme. A keď konečne vyjde 1.9.0, tak potom si budem môcť konečne to nainštalovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale ináč na druhej strane je dobré, že ho ani možno nemám, pretože táto mapa, na ktorej to hrám, není pripravená na patch 1.9.0 a tuším, že ešte ani nevyšla pre patch 1.9.0, pretože modery sú našťastie inteligentní ľudia a zistili, že nie každý človek si to chce aktivovať, alebo nie každý človek to má aktivované na Steame. Takže zatiaľ nevydali ešte verziu mapky pre 1.9.0 a ja stále to, aspoň som zatiaľ to nevidel. Možno, že keď sa, možno, že vydali, ale čo som tak pozrel na stránky, nikdy som tam nevidel. Takže našťastie, vďaka tomu môžem zatiaľ túto mapu hrať, toto TSM-ko, Truck Sim mapu, môžem zatiaľ v pohode hrať a nemám žiadny problém. Takisto aj fyzikálny motor jem zapnutý zatiaľ. Ten už pre 1.9.0 je robený nový, ale vraví mapa, tuším, že fakt není. A na 1.9.0 musia byť mapy naozaj prerobené, upravené, pardon, aby fungovali. Takže modery budú musieť robiť všetky svoje mapy, znovu ich trochu prerobiť a upraviť, aby fungovali na 1.9.0 s tou novou fyzikou, pretože nová fyzika je tam upravená, kamionov a tak ďalej, takže je to zrejme aj kvôli tomu. Ja neviem, že by táto mapa fungovala na 1.9.0, ale sa mi zdá, že bolo písané, že by nemali fungovať a že by to mohlo robiť problémy, takže asi zrejme budú musieť potom prerobiť, keď vyjde oficiálny release 1.9.0, tak to budú musieť asi upraviť trochu a prerobiť. Neviem si presne, čo všetko tam bude treba urobiť, alebo čo tam všetko treba urobiť, ale tak asi to budú musieť. Takže asi tak.
Takže to by bolo asi tak k tomu Eurotracku, k tomu, ako dlho na YouTube a že streamujem tieto veci, takže vravím, na tom streame naozaj budem rád, keď vás tam uvidím čo najviac, keď ma prídete podporiť, prídete sa na mňa kúknúť, pokecať, pobavíme sa a tak ďalej, je to podľa mňa fakt o mnoho lepšie ako tento YouTube. Je to proste aspoň živší prístup ku vám, priamejší, o mnoho lepšie, takto na YouTube je to síce fajn, ale to napriamo, tomu nemôže sa nič vyrovnať. Je to úplne iný zážitok. Vravím, snažím sa taktiež zlepšovať kvalitu toho streamu, keď to nejako seka, keď viem, že tá hra je náročná, tak sa ju snažím predtým aj otestovať, samozrejme, napríklad Metro Last Light som streamoval, veľa z vás opäť nevidelo, streamoval som Metro Last Light a tá hra je naozaj dosť náročná, procesor, takže som musel, pred streamom som ešte robil nejakú polhodinu, možno že aj hodinu som skúšal, hľadal to optimálne nastavenie, aby to video nesekalo, aby mne hra nesekala, aby vám to išlo úplne v pohode, aby aj kvalita bola v poriadku. Takže naozaj sa snažím upravovať tie streamy čo najlepšie to dá. Ja sa ospravedlňujem, že táto kaska strašne chrchlem, ale niečo ma hnusne, ale hnusne otravuje v krku. Vôbec neviem, prečo teraz mi nič nebolo a zrazu teraz začnem natáčať. A ako naschváľ, teraz sa mi začne čosi v hrdle štvať, neskutočná vec, to je schváľnosť. To doslova nemôžete čakať, to je proste naschváľ. Sú tie zákony schváľnosti typu inokedy vás nič nebuchne, ale keď napríklad niekam idete, dostanete facku medzi oči s prepačením od niečo, že jo, čo si to poznáme, tieto schválnostné veci niektoré, ktoré človek vôbec nečaká. Zatiaľ mi dosť rozprával, ale rozmýšľam, či mi zase hentam, či to iba pre kamióny. To je dobrá otázka, viem, že sú tu iba čisto pre kamióny, hentam je červené, čo už vyzerá, že by nemali brať, mi skôr príde, ale som zmetený, jak lesná včela v úle, skrátka idem semka, hentam to ani neriešim. Radšej pribrzdím, pretože naozaj brzdiť s touto 46 tonovou beštiou tankovou, čo mám na zadku, tak to je... Ja som sa do niečoho 100% oprel. Jojo, oprel, no. Majú tu úzke priechody, ja mám trošku širší ten náklad, takže... Zmestiť sa tam, ja neviem, ako bude mať hodnotenie, ale budiš. Zmestiť sa tam je trošku problém. Tuto čo je vedľa mňa? A kamión? A kde sa tam nabral? Že som ho späť ako s prepačením nevidel. Tak nič, ja idem semka, vôbec ma hentam ten typek nezajíma. Čo ešte sa teším, tak sa teším na War Thunder tanky, Ground Forces. Dosť na to čakám, chcel by som aj z toho potom robiť videa, aj keď sa priznám, že viem, že z World of Tanks som začal robiť videa, potom som ich prestal robiť popravde preto, pretože ma tá hra prestala s prepačením trošku dosť baviť a dosť ma naštvala tak výrazne, že som sa na to si povedal, že toto fakt, čo je moc, je priveľa. Tak som sa na to, ten blbec tam čo skúša. Tak som to proste prestal hrať. Teraz sa taktiež do World of Tanks chystá nový update, 9, pokiaľ viem, čo som tak informovaný, ktoré budem vylepšiť grafiku, fyziku a tak ďalej. Čo som tak zatiaľ pozeral, tá Ground Forces War Thunder, čo je odnož pozemných jednotiek, čo bude graficky rozhodne o mnoho viac navyšší ako World of Tanks, takisto fyzikálne je podľa mňa viac navyšší ako World of Tanks, aj v tom novom niečo, čo bude. World of Tanks zatiaľ podľa mňa zaspalo na vavrinoch a graficky aj fyzikálne sa síce snažia niečo teraz urobiť, pretože vidia, že War Thunder a to Ground Forces vyzerá byť ako pomerne seriózna hrozba pre World of Tanks, čo týka kvalitatívneho skoku v tankových simulátoroch na MMO poli, čiže na free-to-play a týchto veciach a masívne online-ových záležitostiach. Ale zatiaľ podľa mňa to nebude tak dobré, ako je ten Ground Forces z War Thunder. Čo som tak videl videá z uzavretých bied obidvoch týchto tankových online-oviek, tak vravím, zatiaľ rozhodne vyzerá ten Ground Forces jednoznačne po všetkých stránkach lepšie a kvalitnejšie. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, či to predsa len bude s tým World of Tanks tak špatné. A čo som zatiaľ tak videl videa aj od ľudí, ktorí majú už prístup k tým testovacím serverom a natáčajú, tak zatiaľ to nevyzerá. Ty kokso, to čo tu ide? Ne. To bude krúte. Neviem, či to vôbec vytočím.
Tak zatiaľ mi to nepríde až také super, vravím, ako to Ground Force. Teraz sa musím sústrediť na to, ako toto vytočím. Vôbec neviem, či sa mi tam nesýka nesekne, lebo mám ten náklad pomerne nielen ťažký, ale aj dlhý a široký hlavne. Hlavne tá šírka je dosť. By som povedal problém, takže... Vôbec neviem, teraz preto kamion, aj dosť možno, že desika aj vpalím. Takže teraz radšej trošku stichnem, pretože vážne toto je sila. Kto z vás by nevedel, lebo tam to na ovláči Xbox 360, není to na volante. Ani na klavesnici, to fakt nie, to na klavesnici už nie. Keď máte raz joypad, tak začnete hru hrať naozaj väčšinou, už radšej na tom joypade, hoď ako radšej ako na... Som tam zobral zastavku, nevadí. Nedatali zjavne páni modery samozrejme s takýmito nákladmi, to je jasné, to sa... Nemôžem uprieť, nedatalo sa, že s takýto široký náklad budem viesť. Ale tak budiš. Takže tak, k tým tankovým simulátorom sa fakt celkom teším, ono sa k tomu konečne vrátim a začnem sa venovať čas aj tým záležitostiam. Pretože popravde dosť ma to zaujalo, čo som tak videl, tak to Ground Force vyzerá fakt fantastická fyzika, tam všetko wow, konečne tie tanky pôsobia ako riadne oceľové, ťažké beštie. Nie ako nejaké s prepačením plastové hračky, ale fakt sú to také riadne kovové monštrá, je to úžasné. Tá váha tam úplne, aj už len z tých videí to je cítiť, nielen, že to keď hráte, už len keď vidíte, ako to strieľa, že vás to vráti späť, ako sa to zle zatrasie, ten model, všetko, je to krása, je to naozaj nádhera, takže s tým by som potom rád začal, ale nebudem radšej sľúbiť nič, pretože uvidíme, ale rád by som tomu venoval určite svoj čas, minimálne skúsiť si to. A keby to bolo dobré a zaujímavé a stal by ten čas za to, tak proč by k sakru ne? Takže, asi. Tak, no a my sa už teda vrátime do Euro Truck Simulator 2, už sme prišli zjavne do našej cieľovej destinácie nášho mesta Gdaňsk a pôjdeme zjavne semka a budeme tam vyťučovať. Á, dobre, našťastie široké. Fú, už som sa zľakol, že tu bude nejaká šialená vec. Nejaký strašne úzky priestor. Dobre, není to najširší priestor, uznávam, ale není to ani horší priestor. Koniec koncov uvidíme, keď to tam vyložíme, čo nás tam bude čakať za prekvapenie. Uvidíme, čo je tu. Zatiaľ v pohode, takže môžem zatočiť naplno semka. No a teraz si to musíme nejako nadbehnúť, čiže... OK. Jedeme. A je tu prázdno, čo je úžasné. To je to najideálnejšie, čo sa mi mohlo stať. Není tu ani jeden náves, žiadny super. To som chcel, takže dobré. Teraz zatočíme trošku. Dúfam, že to tam nejako rozumne dám. To je fakt, ten náves sa nezdá, ale je fakt dosť dlhý. Brzdí do hajzlu. Do paroma, ne, špatne som to natočil, super. Teraz vôbec neviem čo, kde, kam, koľka bije, ako, čo sa deje vôbec. Aha. Možnože. To by som chcel veľa, čo? Ja neviem, možno. Teraz vôbec neviem, čo tú druhú čiaru a tuto to ukazuje, ako to ukazuje, čiže dosť na prd s prominutím. Takže to skúsime znovu. Pokus číslo 2. Cúvame. Ty kokso, čo tam? Ten srandista robí. Teraz viem, že cúvam určite špatne, ale... Toto som vôbec nepochopil, kde je čiara. Až tam je čiara! Aha, tak to fakt, že ne. To kde? Jaže čiara je niekde úplne inde. To si má teda toto ten... Toto je teda... Ne, ja idem úplne semka sa desíka vytrieskať. Pretože zjavne ten náves ma celkom výrazne trolí, to sa teda musím priznať, toto je fakt troll roka. Teraz vôbec neviem, kde som, čo som, ale potrebujem vidieť nejakú čiaru už konečne semka, pretože bez nej sa fakt nedá. Prdele, ja čo robím teraz? Ako vážne by som rád vedel, čo teraz akože stváram s tým zaskopaným návesom. Vidíte, hentam čiara vyzerá, že je v pohode a semka čiara žiadna, takže fakt si myslím, že osobne, že toto je na hlavu.
Čo to skúša táto hra teraz na mňa, neviem, ale akože dosť popravde ma to série. Som pomerne kľudný človek niekedy, ale sem tam sa dokážem tá poriadne vytočiť, hlavne na takejto veci, keď nevidím semka furt žiadnu čiaru, ale tuto niečo furt špatne. Už by to tam malo byť, nehovor, že nie, lebo fakt. Vidíte, že semka to na tej strane vyzerá celku v pohode. A na tejto čiare ma to troli zjavne. No nič no, cúvaj. Dobre, máme to tam. Sice nakrivo jak dielo, čiže nebudem ani riešiť, kde mám svoj náves, ale náklad je tam zaparkovaný podľa mňa úplne v pohode. Takto sa to síce neparkuje, to uznávam, ale tak čo už, keď už. Takže to by sme mali našu T80 účko krásne zaparkované, vypneme svetla, motor. Náš 46-tonový balík kovu. Myslím, že naozaj super. Krásne dovezené, takže môžeme to kľudne odkliknúť, že sme to doviezli z Varšavy do Gdaňska a vyzerá, že excelentný, čiže tie búračky, čo sme dali, nebola naša chyba, ale bola to chyba umelej inteligencie alebo demencie v tomto prípade niekedy, žiaľ, fakt sa tu človek rozčulí úplne na hlavu zbytočne. Takže, to by bolo teda toto videjko z Eurotruck Simulatoru s týmto krásnym T-80-učkom tankom 46-tonovým plus nejaké tie informácie ohľadne veci, čo som chcel povedať, preto som si vybral práve takúto hru, pri ktorej sa môžem sústrediť na aj iné veci a nie úplne 100% na tú hru. Vravím, na YouTube som sa rozhodne znovu sa budem snažiť nejako častejšie natáčať tie videá, rozhodne čo nie mesiac alebo čo týždeň, ale rozhodne častejšie do týždňa. Toto teda opäť začalo teda Eurotrackom, bude to pokračovať, dúfam, že Farming Simulatorom, ktorý naozaj som už dlho netočil a rád by som ho natočil, pretože ma úprimne povedané naozaj baví. Takže chcel by som mať Farming Simulator, potom opäť sa vrátiť do dielne automobilovej, autodielne a vo Car Mechanic Simulatore ďalej pokračovať a opravovať všetko, čo nám príde pod ruku a snažiť sa získať konečne tú mega najlepšiu auto garáž, ktorá tam k dispozícii je aj s ďalšími vychytávkami, ktoré tam sú. A plus budem priebežne streamovať aj sem tam na Twitchi a naozaj chcem povedať toto ešte raz na záver, čo som vravel v priebehu videa, že budem naozaj rád, keď čo najviac vás príde na ten stream a podporiť, pozrieť, keď sa vám bude páčiť, budem rád, keď dáte follow aj na Twitchi. Ja dám do popisku tohto videa aj môj Twitch kanál, kto z vás chcete, dajte tam follow a tým pádom sa dozviete o každom streame, aj keby som nejaký náhodný robil, čo iba tak ma môže niekedy napadnúť. Čo ma môže niekedy napadnúť, tak... Nedá mi to dohovoriť vetu, absurdné, absurdné, musím už asi skončiť. Čiže keď tam dáte follow, tak sa dozviete o všetkých streamoch, aj tých neočakávaných, budete oznámení mať o tom, že práve streamujem a tak ďalej, takže kľudne, ak sa vám to teda budete mať to záujem, tak budem naozaj rád, keď tam dáte toto follow a budete ma chodiť podporovať, pozrieť, pokecame, vravím, zabavíme sa a budem tam streamovať hlavne hry, ktoré nehrám na YouTube, hovorím teraz, pretože hry na YouTube sú hry, ktoré môžem hrať na YouTube, ktoré mi YouTube nefleguje, nemá s tým furt problém a konečne na Twitchi môžem hrať hry, ktoré sú normálne také, že väčšie rozhodne, drahšie, také, čo vydávate po iných týchto, ale YouTube má s tým furt problém, ja sa s tým nechce úprimne s tými copyrightami rozčuľovať a tam ešte tam môžeme pustiť hudbu, akú chceme, môže to byť rock, elektronika, hocičo, si môžeme dať do pozadia púšťať, pritom sa baviť spolu, hrať hru, komunikovať, podľa mňa je to super, takže rád vás uvidím, naozaj veľmi rád, každého jedno z vás, čo budete môcť na svojich streamoch, na Twitchi, budem sa na vás rozhodne tešiť, ste srdečne, srdečne pozvaní a vítaní. Takže to by už teda bolo fakt všetko, takto už to video teda ukončím a veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Dúfam, že budete radi, že toto video konečne vyšlo, lebo ja osobne som rád konečne, že som sa tak nadchol preto znovu niečo natočiť na YouTube, pretože vravím, YouTube je fakt dosť nepríjemný v niektorých veciach a dosť to človeka odradzuje, takže po naozaj, čo som si tak teraz oddychol od toho trošku, tak ma znovu tak teraz chytlo tá chuť do toho točenia. Ja dúfam, že to oceníte. Ak sa vám to videjko páčilo, budem naozaj rád. Ak dáte like, napíšete komentár,
Čokoľvek vás napadne, budem naozaj, naozaj veľmi rád. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Lúčim sa s vami a vidíme sa rozhodne pri ďalšom videu, buď na Eurotrack, ale ako vravím, skôr nás na ten Farming Simulator, pretože ten som už na dlho nehral a mám chuť si ho znovu zahrať a farmáči trošku a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja sa s vami lúčim. Hrajte sa, majte sa, bavte sa, prajem vám krásny deň, večer, čokoľvek, kedykoľvek to pozeráte a zatiaľ sa teda vidíme na budúce, zatiaľ teda čau, čau.